Mami, ja sa nudím. Aha, ty sa nudíš. Vieš čo? Môžeš ísť umyť riad. Nech sa páči. Tam môžeš ísť. Mama, ty si fakt dobrá. Nemôžem sa niečo zahrať? Vieš čo ty? Môžeme si niečo zahrať. Ale čo to bude tiež? Budú to Crybabies. To je fakt srantovná. Mami, to si dobre vymyslela. Ja viem, hádam sa nebudeš hrať s nejakými babikami Crybabies. Však máš túto lamu a s tou sa môžeš celé hodiny hrať. Hraj sa tu a ja idem umyť ten riad, keď nechceš. Dobre, mami, choď, ahoj. A my sa ideme hrať. Jump. Blackpink in your area. Mami, čo dobre hovoríš? Že vraj sú to cuketové špagety, že? Jump. Že cuketové špagety? Ako si to vedela? Áno, sú cuketové špagety. Normálne som sa kúkla do hrnca. Viem, že tam není hrnec, ale akože je to hrnec cuketov. A som chcela iba vedieť. A išla som sa napiť. Blackpink in your area. Mama, to čo si spievaš? Čau, mami. Váli ďalej. Ste chceli druhú časť, nezabudnite dať like, tak 100 a odber. A bude ďalší diel. Tak čaute a uvidíme sa u nových videí.